Dobrý deň, dámy a pánovia, uh, ja som sa len tak narýchlo rozhodol urobiť uh, proste môj locker a vypadá to zatiaľ takto. Počkajte, idem úplne hore. Alebo od dola idem, tak idem od dola. <coughs> tak tu je skin, čo bol zdarma. No a tu mám tiež zdarma skin, tiež zdarma skin, uh, tiež zdarma. Ale vám vám budem ukázať iba poriadne skiny, ktoré pre mňa má čo napríklad fistik. Potom tento fistik sa mi dosť páči. Kežik, jasné, že keď mám rád to Dmitra Andira. Xenomor, ten by mohol byť taký zaujímavý. Chrompang, neviem či vám bude zaujímať, ale mám aj toho. Triarch Nox. ten bol za Fortnite Crew. Ďalší skin za Fortnite Crew. A potom... Toto inak bol môj prvý skin. Uh, Snowman Do. A... Uh, aj ten kid je dobrý ako. Páči sa mi dosť. A Poseidon. No teraz mám aj na sebe. Banana, mixera čo bol spátky v šope. Potom dali máme tu nabúchanú lamu, tá je tiež dobrá. A ešte nemôžem zabudnúť na Midasa. Letného. Ten je tiež dosť Potom tu je vlastne split z sezóny OG. Uh, no, napríklad nabúchaný fistik, toho má teraz môj brat na sebe. Uh, <coughs> Neviadrujem sa. Uh, proste je slepka, moja obľúbená. Toto je jedna z mojich obľúbených skinov, takisto ak tento a ešte táto. Uh, no vlastne, mám aj Battle Pass, Kerberusa. to je dosť pekná. Uh, potom mám urobené takúto spektrálnitku. А Снеп, ако... Сон се говори по такток. Но, потом ту мам Питра Грифина. А можна мам в тонто видео и Бек Блинги, а Пигексе. А то има нарихо. А потом мам нејаке Венома, Спайдермена, Гарниджа, Еминема, Неймара, Кабилејма, има, Мистер Биса, Povedal sú to Gaming Series a podľa mi Baba na z a DC. Ja vám iba rýchlo, len tak, že si keď tak zastavte video na web to je taká obyčajná, ja potom vám ukážem aj pyrexy. Len tak to. Tak. Takže tu vidíte moje backblingy. Ja sa dostávame ke koncu a inak toto je strašne dobrý backbling, ale sa hodí skoro každému letnému skinu. Dobre, idem ďalej. Among Us, to nesmiem nechom zabudnúť, že ho to mám. A potom mám ešte na nechom každém uh, Toto je to iba kvôli toho, sa to nedá použiť na normálnych skinoch. A potom tu, takto, Pingexy, nejaké. Napríklad, uh, ja mám každý jeden pickaxe, čo je dosť zácný. Uh, počkať. Mm, tento pickaxe je dosť zácný, lebo on bol zdarma v sezóne, uh, teda v chapter 2 sezóne 4 a od tej sa nedá získať. A uh, potom sú takéto obyčajné pickaxy. Proste také basic, už sa dostávam ke koncu. Toto inak mi giftol kamarát a strašne sa mi páči ten pigex. Tak, no a to je všetko. Ešte mám ukážem rýchlo glider. Tých mám tiež dosť málo. E, tu mám glider za miny. si do tak zostavte, ja tu chvíľku zostanem. Aj z Olympusu tu mám. E, potom tu mám nejaké glidere. Uh, toto je napríklad uh, z, Ninja Krtačiek, Glider. A tu mám všelijaké také obyčajné Glider, to si len tak pozrite. Tu sa dostanem ke koncu zás. Uh, kontroly to neriešim, to iba takto presvrčím a myslím si, že je koniec videa. Tak čaute!